Po posledných voľbách sa Podunajské Biskupice stali súčasťou hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky. Pred 3 rokmi mala obec takmer 8000 obyvateľov a dnes ich má už vyše 12 000. Obecné cesty nemajú žiaľ odtokové kanály a tak sa po výdatnom daždi tvoria na cestách mláky. Obec nemá zatiaľ žiadnu kanalizáciu, čo znepokojuje nejedného občana Podunajských Biskupíc. Za krátky čas vyrástlo v obci moderné sídlisko. Žiaľ, ani na ňom nie je ešte všetko v poriadku. Predajňa potravín a mlieka je napríklad v obytnom dome. Chýba materská škola a jasle. A občania sa tu zatiaľ brodia v blate. V rámci investičného programu obce, ktorý je nemalý, sa pripravuje výstavba kultúrno-spoločenského zariadenia a už koncom minulého roka sa začalo so stavbou zdravotného strediska. V akcii Z si občania vybudujú 2 materské školy, každú za vyše 2,5 milióna korún. Toto ich úsilie dokazuje, že Podunajské Biskupice si zaslúžia byť súčasťou hlavného mesta.